Vyzerá to ako chemický pokus, ale dala by som tam ešte jednu lyžicu vody. Pudding by bol možno rieči. Pozerám na to, že tam máš peknú bielú rýžu. Perfektná rýža zo sáčku. Takže toto nie je tvoja chuť, čo si nám ponúkol? Nie, 100%. Ty si jedal 100% jedlo, ešte sám si to priznáš? Ja tu mám asi nejaký chlop. Nebolo mi všetko jedno. Už sa toho nedotknem. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.